aktuálne uvádza výrobca na utopických 1,72 litra na 100 km. Navyše pri tichej, čisto elektrickej jazde má aj zvukový generátor e-noise, ktorého cieľom je ochrana kopcov. Wow. Super tretej generácie, také pekné auto, že ho faceliftovať veľmi nemuseli. Dnes je trendom zväčšovať masky. Super view má takú akurát, takže len mierne zväčšili, ten grill je teraz taký hustejší aj tým, že mu pridali viac lamier. Čo je podstatné, predné svetla zúžili a už sa dotýkajú masky. Pôsobí to športovo a elegantne zároveň, ale to také pekne usadené na ceste. Svetla môžu byť Matrix. Jednotlivé segmenty sa rozsvecujú, zhasínajú, to znamená, že si vytienia a vyriznú supera, ktorý ide oproti, takisto cyklistu, chodca, v meste sa to rozťahne do strán a funguje to za každých poveternostných podmienok. Vynikajúco to svieti a má to životnosť takých 10 000 hodín. LED svetlá sú takisto nové, môžeme majú aj funkciu corner prisvetľovania do základu. Mne sa vždy páčil tento detail na napojenia prednej kapoty na platy. Niektorým to má hodnotnom LED svietení, čiže sú tu LED svetlá, ktoré sú spojené chromovou linkou cez celú šírku vozidla, signifikantný nápis Škoda, aby bolo jasné, o čo ide. Na bezkľúčový vstup u takýchto aut sme boli zvyknutí len u predných dverí kľúč, stačí mať vo vrecku, netreba nič stláčať, ale novinka Super má bezkľúčový vstup už aj na zadných dverách. Jednoduchá práca. Priestorová ponuka komfortného interiéru ide ruka v ruke s najvyššou kvalitou a eleganciou použitých materiálov. Virtuálny kokpit ponúka vodičovi rôzne režimy zobrazenia údajov. Rozsiahle možnosti komunikácie zaistujú 3 infotainment systémy a mobilné online služby Škoda Connect, vrátane pripojenia všetkých pasažierov na internet. Super facelift dostal nové motory, které mají za úkol splnit nejpřísnější limity CO2. Jako základní motorizace je 1.5 TSI, dále je tam zbrusunový motor 2.0 TSI 140 kW, který supluje předchozí motor 1.8 132 kW a dieselové varianty jsou zcela nový motor 2.0 TSI 110 kW Evo a v budoucnu přijde také varianta 147 kW, také Evo motor. Všechny tyto motory můžou být spojeny se 6-stupňovou manuální převodovkou nebo 7rychlostní dvojspojkovou převodovkou. Rád bych se tady zmínil o novém motoru 2.0 TDI 110 kW Evo. Na tomto motoru bylo uděláno několik změn, které přispěly k výrazné redukci CO2. Zmínil bych hlavně nové turbomychadlo, které je elektronicky ovládané, dále nový motor management, kdy rozdělujeme chladící kapalinu pro hlavu a blok zvlášť, tak aby jsme udělali co nejrychlejší nástup pracovní teploty. Dále bych zmínil přepracovaný mezichladič stlačeného vzduchu, tak aby jsme byli schopni po celou dobu jízdy a v závislosti na okolní teplotě udržet konstantní teplotu nasávaného vzduchu. Ještě bych zmínil, že díky novému motoru 2.0 TDI Evo jsme schopni dosáhnout reálné spotřeby kolem 5 litrů a veškeré motory jsme schopni kombinovat s pohonem 4x4 s automatickou převodovkou. U najvýkonnejšieho benzínového motora je pohon 4x4 štandardom. Dvolitrová TDI motorizácia, teraz označená Evo, je to najpoužívanejšie, čo vyhľadávajú motoristi s výkonom 110 kW. Je to aj taký čistý motor, že si len predstavte, že z Európskej únie chodia automobilkám každého pol roka takéto pichle emisných noriem, ktoré musia splniť. Škodovke na to majú právne oddelenie, ktoré to musí lúskať, takže Chýračík dolu, že to zvládate, lebo naozaj ten motor je výborný, dá sa s ním elegantne jazdiť za 5 litrov a ja som známy grož, takže ja by som to dal na tých 4,5 litra. V spolupráci s 7-stupňovým dvojspojkovým automatom jedna báseň, radosť naozaj mať takéto čosi na každodenné jazdenie v meste, na diaľnici. Krásne to jazdí, naozaj žiadny hluk, sú tu aj nové materiály, dekory, čalunenie s prešívaním, trošku viacej chrómu, všetko to pôsobí tak luxusnejšie. Nie je divu, že oceňovaná vlajková loď značky Škoda je veľmi obľúbená aj ako služobné, manažérske a flítové vozidlo. Priatelia, toto je prvé zoznámenie sa s novou edíciou Superba.
to, čo príde, rozoberieme podrobnejšie v ďalších autosalónoch a tešte sa, my sa tešíme tiež. V apríli 2017 prelomila tretia generácia vrcholného modelu značky Škoda hranicu 1 milióna vyrobených vozidiel. Autosalon. Krátko, tak poďme pozrieť ďalšiu koncernovú značku, VW Audi. Čo myslíš? Bude to zase len samá elektrika? Nie, ja už som tu predtým bol, urobili to veľmi rozumne, majú 3 množiny, voľnočasové auta, ekologické auta, ale aj športové Toto sa mi auty. ľúbi, počkajte. Audi tak dokonale a príťažlivo